Priatelia, pamätáte si ešte na moje úspešné video, kde som ukazoval nakladanie čerstvého zázvoru s citrónom do poctivého včelieho medu ako ultimátnu bombu na imunitu a žalúdok? Mnohí z vás mi vtedy písali, že je to skvelé, ale nemáte často neustále pripravať a záňať čerstvé suroviny. Možno nemusíte. Nedávno ma ako odborníka na farmakonutriciu oslovila slovenská firma Helixco z Košíc, výrobca prírodných produktov remeselných Zingy, a dali mi na odborné posúdenie ich 3 nealkoholické zázvorové produkty. Viete o mne, že svoje meno a imiž by som nikdy nespojil s lacnou chémiou alebo komerčným odpadom z obchodov. Preto som ich zloženie podrobil mojej vlastnej analýze. A výsledok? Som doslova nadšený. V Zingy produktoch totiž nesiahli po lacných náhradách. Ako základ používajú ostrý peruánsky zázvor, ktorý má oproti čínskemu oveľa vyššiu koncentráciu protizápalových gingerolov. K tomu pridávajú citróny odšťavnené na maximálnu čistotu a hlavne poctivý med od overených slovenských včelárov. Žiadny rafinovaný cukor, žiadny glukozovo-fruktózový sirup a žiadne chemické konzervanty. Pripravujem však celú sériu videí, kde si spoločne rozoberieme ich produkty cez optiku biochémie. Ukážem ti, prečo je ich nepasterizovaná verzia živou terapeutickou bombou pre tvoje bunky. Čo sa deje s látkami pri šetrnej pasterizácii, či ako ich vieme využiť v teplej či studenej kuchyni na uľahčenie zažívania, prípadne sa v lete osviežiť bez prídavkov cukru či náhradných sladidiel. Sleduj môj profil, pretože toto bude poctivá slovenská fitoterapia v praxi.